Fanda a jeho česká banda. Miroslav Šbírka naším hostem. Vítám vás, Meky. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Nemůžeme začít jinak. Co ten fotbal včera? Napínavé. Poslední tři minuty jsem už stál při televizore, fakt. No ale ta Slávie, takhle odvážný výkon na hřišti Barcelony, to jsem snad já. Já si myslím, že oni nějak museli vytušit, že čo by som jim já poradil, lebo před týmito zápasmi byly také zápasy, kde všetci chválili, jak krásně útočia a oni vždy prehrali. Ano. A já jsem si tak myslel, nebol by už čas, už si dokázali, že vedia s nimi hrát a teraz byť jako taktickejší trochu. No včera nevystrelili na branu, ale mají bod. No ale bylo tam několik závadů, kdy to doslova no, ano, smrdělo golem. No ano, treba mať aj šťastie, lebo keď hráte proti Messimu, tak ten tam ide a štyria sa okolo neho točí a on ešte vystrelí a trafí brvno, to je geniálny hráč. To, čiže tam si treba uvedomiť, že oni proti takémuto hráčovi a ešte iným, ktorí tam sú, hrali. Čiže potrebovali aj šťastia a o brankárovi nebudem hovoriť, že tam pochytal. A ja som to myslel i tak, že... rovno bolo geniálne tiež. To, že dokonce Slavia měl šance, tedy nebyli to ty čisté gólové, vždycky to někdo někde tam srazil. Ale... mali tam také, jako, že pozične sa dostali do 16 a tak ďalej, ale tu bránu jako nezasiahli. To se podaří příště. Ty ano, ale to tak jako já, že dva následující zápasy vyhrají a postoupí z druhého místa. To já si myslím, že to je úžasné, čo predvádzajú to. Já to mám jinak trošku, my hovoríme fanda, ano, tak ano. Keď budem hovoriť o fandení, já fandím toľkým mužstvám, které si navzájom odporují, že to sa nedá vysvetliť. Vy nemůžete sa normálně rozprávať s člověkem, který fandí aj Sparte, aj Slávii. A to je můj případ, to je strašné, to já s tím nikoho nemůžem uspokojit. Já sa cítím, jako keď som kedysi odpovedal na otázku, tak koho máš rád, Beatles alebo Rolling Stones? A já jsem se zamyslel a hovorím, aj Beatles, aj Rolling Stones. To není odpověď. Nikoho jsem s tím neuspokojil. Mám podobný problém. To bude už so mnou se ťahat celý život. Miroslav Šbírka naším hostem. Hráli jsme si tu před malou chvíli Meky písničku, kterou jste dal dohromady s Rachel Skleničkovou. To je nevědomá pianistka, zpěvačka, ale mě spíš zajímá geneze toho, jak jste k ní přišel. Světluška. Tam jsme se prvýkrát stretli, ale vtedy ona byla v role klavíristky. V podstatě ma doprovodila v pesničke Fairplay. Mm-hmm. Bolo dohodnuté, že vystupíme spoločne, ona zahrá klavír a ja zaspievam pieseň Fairplay, to krásne dopadlo, ale ja som si ju zapamätal ako klavíristku. A potom som sa pozeral na niektoré z ďalších svietlušek, na tento televízny program a zrazu som ju tam videl nielen ako klavíristku, ale zároveň spievala. Mm-hmm. A to ma strašne zaujalo, ten jej spev, a utkvelo mi to v pamäti a keď som zložil túto skladbu, tak som si spomenul na ňu, že ona by bola ideálnou interpretkou tejto piesne, aj toho textu a tak ďalej. A som jej to navrhol, ona to prijala, my sme ju priviezli do štúdií Abbey Road, kde vyplašený írsky producent nevedel, čo sa bude diať a keď sme to začali v tejto verzii spievať, tak po určitej chvíli on povedal Angelic Voice. Ja som zistil, že ho mám na svojej strane. On sa chvíľu bál, pretože to bol pre ňoho experiment. Vôbec aj tá molová tónina, tak to je taká naša pieseň úplne. Ano. Tak on sa musel cítiť do toľkých vecí naraz, ale dnes je rád, že to máme na albume. Je to úplne iná skladba než všetky ostatné na tom albume. Je tam iba klavír a iba náš spev. To je přímo galerie spievaček, se kterými už jste natočil duet. Budou všechny v pražské autoareně, přijdete na koncert. No zopár jich bude. V pražské autoareně určitě bude Marta, jinak by nemohlo být, čo boli to preboli. Samozřejmě, že bude Magdalena, protože bude zpívat tento song, čo právě hrám a tak dále. No a Eddie Reader přijde, to je Fairground Attraction, konečně už vím vysloviť ten názov tejto kapely, protože oveľa lepšie jsem si pamätal ich veľký hit Perfect, ktorý to bol svetový hit a nikdy ma nenapadlo, že s touto spievačkou práve budem spievať duet, takže na double albume je aj duet s ňou, takže tých, a Katka Knechtová, no skúška s ňou, takže bude ich tam pár, ale nebudú tam len spievačky, tam bude, to bude riadny koncert. Kolikže let to slavíte na scéne? 40 rokov. Ale solovej dráhy, lebo sa priznám, že predtým som bol ešte členom skupiny Modus a tak, takže
Volaj předtím něco. No to je vlastně, aby člověk každou chvíli něco slavil. Ono se to samo tak nabízí, jak člověk stárne. Rád si připomíná ty milníky, ale u vás je sympatické, že furt děláte nové věci a poměrně progresivní věci. Jak to je rozložené v tom repertoáru do pražské O2 Areny? Kolik starých, kolik nových? Ano, je tam aj táto ambice. Samozřejmě, že když se povede 40 rokov, tak je úplně logické, že musí zaznít ty stěžejní hity. Keď to mám takto povedať, Atlantida, Bielý kvet, 22 dní, čo boli, to preboli, to tam všetko zaznie. Ono to bude aj dlhší koncert trošku. Ale prídu Angličania, ktorí so mnou, teda Angličania, to musím byť presnejší, pretože Hamish Stewart, ktorý bude hrať na base, je škód. Musím byť presný. Dneska v době Brexitu. Áno, áno, áno. Rob Cass, producent double album je zase Ír. Takže Blair Cunningham, to je skvělý bubeník, ale ten je zase, ten zastupuje tých černošských skvělých bubeníkov, takže no a to, se nezlobte, to bude Američan asi. Já vám do toho musím vlézt. Ano. Já jsem tady začal s tím fotbalem na začátku hodiny. Máte tam nějaký překvapko? Petr Čech by mohl prísť, ale mohl. Pozor, to nie je isté, s ním som si už zahral 22 dní v Londýne teraz. Fakt? A to, počkejte, to aj... ako na vystoupení nebo ve studiu nebo doma? V štúdiu sme nacvičovali s touto McCartneyho kapelou, pred ktorými mám obrovský rešpekt. Hamish Stewart prednedávno by sa vrátil z turné s Ringom Starom, ale keď prišiel Petr Čech, tak som bol ja ten mach. Vy ste sa s ním znal? To vybavil, to je kamarát. A Robbie McIntosh, gitarista, ten bol z toho tak hotový, tam som strašne stúpol v tej chvíli. Hneď sa s Petrom odfotil a tak. A on si s nami potom zabubnoval 22 dní, takže táto McCartneyho kapela s Petrom Čechom spolu sme si zahrali túto skladbu. Ale to bol také, akože sme si to slúbili s Petrom, že sa to stane. Ja som nečakal, že by aj takáto eventualita bola, že by sa objavil v O2 Arene Petr. Ale nie je to definitívne, pretože Petr má povinnosti z Chelsea. Ale je to veľmi pravdepodobné, podobně, že se to podarí. To by byl takový moment překvapení, kdyby se tam zjevil. Nejlej moment, to bude bodka. Za všetkým to chystám jako ten za poslední kusok. Bude to znamená, 22. že písnička Mám rád, nebo 22 dní. A... Ale já vím, že Mám rád, čakáte na záver, ale věci musí být trošku jinak, však my tam budeme hrát věci z double albumu. Tam bude aj Čistý svět z Ráchel. Tu som nespomenul, že tam bude ako spievačka, alebo spomenul, alebo hneď na začiatku som to povedal. Ona bude s nami spievať Čistý svet a tam budú ešte veci z double albumu. Čiže tak, ako ste naznačili, minulosť je krásna vec, ale žiť sa v nej úplne nedá. A je tu súčasnosť a myslím už aj na budúcnosť najradšej by som už točil ďalší album. Takže aj tieto veci ma držia, že stále robím niečo nové a stále ma čosi prekvapuje. To je pre mňa dôležité. Ja som si spomínal, že vy ste byl docela dobrý odborník na český dubbing. To sa so mnou táha odvtedy, keď som niekomu niekde párkrát povedal nejaký zopár vec filmu Poklad na Striebornom jazere. No, takže, ešte to ovládáte, nebo už to nedáte? Dosť to zabudal, len si pamätám ešte stále. A kdybych sa do 2 hodín nevrátil, toho chlápka povieste a s ní si delejte, co chcete. To si pamätám celý život. Miroslav Žbirka, našim hostem. My jsme se tady zapovídali mezi písněmi o spolupráci s mladými, tedy s nějakým hudebním potěrem. Myslím si, že česká slovenská muzika je teď v dobré kondici. Nedávno bych to řekl spíš o té slovenské, ale teď to říkám i o té české posledních 7-8 let. Dá se najít na trhu nějaký producent, aniž byste musel chodit třeba do Londýna, do Abbey Road, se kterým byste chtěl dělat? No, tak já jsem plný ještě toho Rob Cass, tam myslím, že ještě jsme nepovedali posledné slovo, takže já teraz nejsem v tom smyslu, že jsem hledal producentů, ale tu jsem v rádiu, však vy musíte být, vy hráte toľko té domácej tvorby, vy máte úplně nejlepší prehľad, daleko lepší jako já, lebo já mám klápky na očiach a v podstatě aj na ušiach někdy a jsem plný tej svojej tvorby a někdy úplně nenavnímám všetko, čo sa okolo mňa deje, čo je niekedy dobré a niekedy zlé,
A samozřejmě, že jsem plný těch dojmů teda z těch londýnských a těch kapy a Billie Eilish a já nevím, co to se na mě valí ze všech stran těto věci, takže úplný prehľad, že by som teraz povedal, že někde teraz tu sedí náš producent, s ktorým by som išiel robiť, to sa priznám, že nemám, ale verím tomu, že sú, lebo cítim to, že je to také svieže, že sa stále niečo deje, aj keď sa tu stretnem s kolegami, napríklad na vašom koncerte niekde v šatni a tak ďalej, tak každý tak nejak žije a to som rád, pretože to pre tú našu populárnu hudbu tak kedysi vôbec nevypadalo. Český Mejdan Symposium sa odehral 19. října v Pražské O2 Areně. Vy jste tam stihl odehrát několik písniček, dokonce i s Katarínou Knechtovou. Ano, tam jsme robili z double albumu Zkoušku snou. No, no a tohle to všechno se děje 30 let po 17. listopadu roku 1980. To strašně rychle ubehlo. A to si právě já říkám, jak to letí, zvlášť když se člověku narodí děti, že najednou si neuvědomí. Víte, proč to letí, lebo na Slovensku často bývali taky politici před 30 rokmi, že za 10 rokov budeme lepší než Švajčarsko, tak ja čakám. Kedy sa to podarilo, že tí Švajčari tiež majú svoje tempo. Vy si ešte pamatujete, co ste dělal 17. listopadu roku 1989? Ja si pamätám, čo som robil 19. lebo vtedy bolo také stretnutie v umeleckej besede v Bratislave, na ktoré ma pozval istý Agnes Tomko, ktorý ma vždy pozýval na takéto nebezpečné akcie. Takže 19. sme sa stretli a potom už si pamätám len to, že sme sa dohodli, že budú také vystúpenia, ale väčšinou sa rečnilo na SMP, na námestí SMP, ktoré zrazu bolo zaplnené každý deň. A tam som ja spieval skoro každý deň pesničku V slepých uličkách. Daj mi svoju lásku, na pomoc mi rýchlo leď, požičaj mi nádej, dvakrát ju vrátim späť. Tak to som tam ja spieval pravidelne, vďaka tomu Agnesovi, ktorý ma považoval s touto pesničkou za vhodné vystúpenie, takže už keď bolo dosť rečnenia, tak ja som zahral vždy pesničku a viem, že za mnou stáli niekedy úplne neuveriteľní ľudia, Dubčeka si pamätám a tak ďalej. Takže tie zážitky si vlastne až teraz nejak, keď mi to niekto pripomína, až teraz si to uvedomujem, že som pri tom bol a že som tam hrával na námestí. Takto každú chvíľu si na to nespomínam, ale teraz, keď sa pripomína to 30. výročie, tak si spomínam na to a najmä mi to Agnes pripomenul tým, že ma na ďalšie takéto vystúpenie pozval s tým, aby som tam zahral túto pieseň. Na Impulzu vysíláme sametové impulzy každý deň medzi 12. a 13. s aktéry listopadových událostí roku 1989 a odpoledne, když máme štěstí, k nám přijde Meky Žbirka. 3. prosince Pražské O2 Areně 40 let na scéně oslavuje. Buďte u toho, Meky, budu se moc těšit, protože já u toho budu. A tak to má těší, tak se budeme muset lepší rozospívat. Dejte se hezky, ať se vám daří. Naslyšenou. Děkujem pěkně, do počutí.